Ak by som mal zhrnúť náš malý nemecký výlet do 5 sekúnd, vyzeral by nejak takto. Ako sa to stalo? No, išli sme si do Nemecka na túru. Je síce pravda, že hlásili na pár dní dážď, ale absolútne nikoho nenapadlo, že by sa meteorológovia zrovna teraz mohli trafiť. Náš plán bol jasný. Stanovať 3 noci v Berchtesgadene a čiastočne zdolať Watzmann. To je ten vrch, ten sa tak škaredo pozerá do kamery. Na túto samovražednú misiu sa vydalo 5 bojovníkov. Roboticky odhodlaný kapitán Igor, bláznivo odvážna tlmočníčka Jelenka, pán suchého internetového humoru Doxo, pozitívne naladený DJ Šemo Šepkár Šemelák a Chuck Norris. Toto je príbeh o tom, ako sa nádená turistická akcia premenila na peklo. Mokré peklo. Počas cesty autom sme sa ešte hrali rôzne slovné hry, od ktorých sme si neoddýchli ani na odpočívadle. Úrady neskôr potvrdili, že to bolo naposledy, čo nás náhodní svedkovia videli šťastných. Keď sme totiž prišli do berchtesgadenského kempingu, začalo mrholiť a než sme dostávali stany, začala udalosť, ktorá neskôr vstúpila do dejín pod názvom Tie 4 dni, čo furt pršalo jak sprosté. V tú noc lialo nepretržite a tak sme sa ráno dohodli, že sa Watzmann o jeden deň odkladá. Namiesto toho sme sa teda vydali na kratšiu túru, nejakú 2-hodinovú prechádzku na Orlie hniezdo. No a keďže nešlo o celodennú túru, tak sme sa tam vydali o druhej po obede. Nakoľko keďže v tejto chvíli nepršalo, život sa rozhodol, že sa nám spestrí trochu inak. A to tak, že už na prvej tabuli sme zistili, že na Orlie hniezdo to nie sú 2, ale rovno 4 hodiny. Takže použijeme základnú matematiku. 2 hodiny po obede plus 4 hodiny tam plus 4 hodiny späť rovná sa totálna tma a zožratie nemeckou lesnou zverou. Keďže sme sa zhodli, že zožratí byť nechceme, ale cesta späť by pre nás bola porážkou, rozhodli sme sa, že pridáme do kroku. Ale riadne. Spotený už po 5 minútach, časom si krátil skloňovaním všetkých vulgarizmov, čo ma napadli, a nezmyselným monológom o tom, že túry nemajú zmysel a každý, kto sa dobrovoľne vydá pachtiť dlhé hodiny do kopca so studenými ušami, teplou hruďou a mokrým chrbtom len preto, aby si na 10 minút obzrel niečo, čo môže sledovať celý deň v živej panoráme, musí byť chorý na hlavu. Nerobil som to rád, ale držalo ma to pri živote, lebo aj keď to znie neuveriteľne, my sme to nakoniec za tie 2 hodiny vyšlapali. Sice totálne zničený, ale za ten nádherný výhľad to teda fakt stálo. Pre tých, čo by si neboli istí, áno, tá predchádzajúca veta bola myslená ironicky. Pretože kvôli zapareným lesom sme videli tak maximálne 3 metre pred seba. Aby toho nebolo málo, posledných 20 minút sa spustil náš neodlučiteľný kamarát Dážď a v reštaurácii nám povedali, že už zatvárajú, takže sme do seba guláš doslova len nahádzali, zatiaľ čo vedľa nás zametali a zdvíhali stoličky. Cesta dolu bola nakoniec ešte horšia a dlhšie, než sme čakali. Únava, otlaky, zima, mokro. K autobusovej zastávke sme sa dostali až okolo nejakej 9. Na nej sme si potom prečítali, že na náš posledný spoj meškáme nejaké plus minus 3 hodiny a tak sme sa zronení trepali ďalšiu hodinu po tme pešo. Doxo ešte miestami zastavil a protestoval proti malým topánkam, šlapaniu z kopca a kráčaniu ako takému. A mňa ešte aj rozbolela hlava, ale nakoniec sa nám nejak podarilo doplaziť k vlakovej stanici, kde sme si objednali taxík. V stane som sa potom ocitol až o 10. večer, kde som úplne smradlavý, zalahol a zobudil sa až ráno. Na ďalší deň sme sa zobudili do sichravého počasia, čo v praxi znamenalo, že sa nám v aute veci uschli asi tak kvalitne, ako keby ich sušíme v rybníku, a prebrali sme budúce plány. Kto si navrhol riadnu túru, na čo bola vznesená otázka, či dotyčnému nešibe, a tak nakoniec sme sa dohodli len na menšej túre. Teraz by som bol veľmi rád, keby sa v tomto príbehu vyskytol aj nejaký iný zvrat, ale život zjavne veľa kreativity nepovedol, takže no samozrejme, že sa rozpršalo. Namiesto menšej túry sme teda nakoniec navštívili iba nejaký guľový mlyn, kde sme sa najedli a vrátili sme sa ku Koenigse. Tam sme si potom prezreli stánky, zjedli wafle a išli sme naspäť k stanom. Pamätám si ešte, že sa niekto stihol spýtať, či pôjdeme MHDčko, ale prečo by sme to pre Boha robili, keď to máme nejakých 10 minút pešo, nie? Keď sa prejdeme, že sa nám nič nestane. Toto bol jeden z najväčších lejakov, čo som v živote kedy zažil.
Bol to taký veľký lejak, že môj prvý inštinkt ani nebol schovať sa, ale rovno postaviť archu. Premokavé, nepremokavé, do pár sekúnd sme mali kompletne všetko mokré, od topánok až po kapucne. Najlepšie na tom všetkom bolo, že mokré veci sa nemali absolútne kde schnúť a tých suchých vecí pri 100% vlhkosti teda veľa nezostávalo. Preto som sa posledné ráno krásne nahodil do mokrej bundy, na nohy si navliekol sáčky, aby som necítil ten rybník v topánkach a odišiel som zložiť stan. Samozrejme, ako inak, do dažďa. Keďže bolo ako bolo, spodok stanu bol komplet pokrytý blatom, doplnený o miestne dažďovky, čo mi teda skladanie a žmýchanie celého stanu ešte úplne spríjemnilo. Veď keď som studený a mokrý, prečo by som nemohol byť aj špinavý? Ja som dávno nebol takto nasraný. A to som ešte nevedel, že sa mi roztrhajú sáčky a budem chodiť premočených po nožkách. Zhrnúť to celé, mohol by som povedať, že išlo o moju najväčšiu výletnú katastrofu. Mohol, ale nepoviem to. Prečo? No, pretože život takto proste nefunguje. Minimálne ten môj nie. Lebo jasné, no počasie bolo na prd a liezlo nám to dosť na nervy, ale že by to bola nejaká naša konštantná emócia, tak to teda vôbec nie. Život nám síce nedaroval tú základnú potrebu pri túre, ale na druhej strane nám dal všelijaké maličkosti okolo. Lebo áno, museli sme sa ponáhľať na orlie hniezdo, ale keďže sme sa naspäť motali, tak ten parádny výhľad sme nakoniec aj videli. A o parádnom Koenigsee ani nehovorím. A hej, občas sme boli vyčerpaní, ale na druhej strane mi zasa takto zmorenému a vyhľadovanému chutilo všetko 100-násobne viacej. A to je fakt. Stačí len premoknúť a zrazu aj obyčajná výfonka chutí ako poctivý kurací vývar. A dobre, možno sme párkrát zmokli, ale zasa ten príjemný útulný pocit, keď sa človek prezlečie do suchého, natiahne sa v stane a chránený v teple počúva klopot dažďa, tak ten za to stojí. Plus sme ochutnali nemecké pivo, vynadívali sme sa na tradičné bavorské oblečenie a robili sme si srandičky, kde sa to len dalo. Kuchári si krátia voľnú chvíľu. Ešte aj ten prvý má taký výraz, že Každý podľa svojho gustu. Aj ten druhý, že čo to robí? Ale keby aj nie, proste už len fakt, že sa viem zasmiať na tom, aký bol ten výlet otrasný, vo mne vyvoláva pocit, že bol v istom zmysle vlastne perfektný. Perfektný na zážitky, perfektný na príbehy, perfektný na zasmiatie. Koho by zaujímalo, keby sa vrátim so šokujúcim objavom, že hej, no, v Nemecku bolo v pohode. Nikoho. A všetci by na to zabudli rovnako ako ja. Za to na tento predĺžený víkend na ten nezabudnem nikdy. Na to bol až príliš otrasne perfektný.